Vítajte pri správach TVR. Dnes sa pozrieme na 50. výročie založenia domova dôchodcov na Pažitkovej, ukážeme si, ako zaplatiť daň z nehnuteľnosti online a povieme si aj o iniciatíve zakázať v školách mobilné telefóny. Aj tento rok majú Bratislavčania možnosť zaplatiť daň z nehnuteľnosti online. Stačí sa len prihlásiť do bratislavského konta. Ak účet v konte ešte nemáte, je potrebné sa zaregistrovať do 17. apríla. Potrebujete si zaplatiť daň z nehnuteľnosti a nebaví vás vyčkávanie v nekonečnom rade? Bratislava opäť prichádza s možnosťou, prostredníctvom ktorej viete uhradiť daň online. Zaplatiť môžete viacerými spôsobmi, cez Apple Pay, Google Pay, pomocou platobnej karty, prevodom na účet či naskenovaním QR kódu. Je to pohodlné, rýchle a hlavne vyhnite sa ceste na poštu. My sme vlastne spustili tú službu ešte v pilotných prevádzkach v podstate 4 roky dozadu, ale bolo to pre malú časť iba otvorené a vlastne už teraz tam máme takmer 30 000 obyvateľov Bratislavy. To je veľmi jednoduché, fakt to vytvorenie na dva kroky, čiže meno, priezvisko, e-mail, následne zadáte svoje rodné číslo, to overíme voči našim systémom a registrom a je to hotovo. Určite všetky nejaké online veci sú iba výhodou za mňa. Už ju platím online už od minulého roka. Rozmýšľam nad tým, že by som to využila. Chvíľu to trvá, kým si človek zvykne, ale určite je to dobrá vec. Šetrí sa papier a je to rýchlejšie. Ja fungujem na online väčšinou, takže to bude super, keď budem môcť. Ak ste sa pre takúto možnosť rozhodli, musíte sa prihlásiť do bratislavského konta na webe www.konto.bratislava.sk. Tí, ktorí sa ešte nezaregistrovali, treba tak urobiť čo najskôr. Ideálne to stihnúť do 17. apríla. Následne vám daň z nehnuteľnosti pošleme do bratislavského konta 29. apríla. A keď to stihnete do 15 dní zaplatiť, tak sa vyhnete ceste na poštu. Pre TVR, Valeria Konevých. Mobily do školy nepatria. Aj to je heslo, ktoré učitelia často pripomínajú žiakom. Dnes však už mobilný telefón vlastne aj prváci. Nakoľko ho nevždy využívajú len na vzdelávanie, ministerstvo prišlo s ráznou stopkou. Mobilné telefóny chce na základných školách zakázať. Pred pár dňami predstavilo ministerstvo školstva návrh zákazu mobilných telefónov. Tie by sa tak nesmeli využívať počas vyučovania, prestávok a v priestoroch školy. V prvom až treťom ročníku základnej školy bude platiť úplný zákaz používania mobilných telefónov počas vyučovania, prestávok a v priestore školy. Od čtvrtého ročníka bude mať zákaz výnimku v prípade, ak si používanie mobilného telefónu vyžaduje štátny vzdelávací program. Od 6. ročníka bude mať zákaz výnimku v prípade, ak to vyžaduje štátny vzdelávací program alebo o výnimke rozhodne učiteľ pre potreby vzdelávania. Ružinovské školy však majú zákaz už dlhodobo súčasťou školského poriadku. Ešte v roku 2022 ho zaviedla základná škola Drieňová. Ako aj iné školy reagovali na problémy súvisiace s kyberšikanou. Tá situácia je neúnosná, to, čo tie deti s tými mobilmi robia, či už na hodiny, cez prestávky, akým spôsobom sa na nich bavia, robia si fotografie, všelijaké uražajúce videá. Veľakrát už sme prišli na to, že natáčajú si to, čo si nemajú natáčať, posielajú si videá, ktoré si nemajú posielať a dokonca aj môže nastať to, že sa vzájomne prebieha tam tá kyberšikana. Žiaci z Ružovej doliny sú na zákaz mobilov zvyknutí a návrh ministerstva by pre nich nepriniesol nič nové. Mobily majú počas celého vyučovania schované v taške, využívajú ich až mimo školy. Ja ho v škole moc nepoužívam, takže mne to nevadí. To príde tak trochu zbytočné si nosiť mobil do školy. Takže môže sa mi stratiť, že ja nie som ten fanušik. Cieľom zákazu však nie je odstránenie digitálnych technológií zo škôl, ale ich efektívne a rozumné využívanie. K výučbe tak niektoré školy používajú aj napríklad tablety, pokiaľ potrebujú pracovať s vyhľadávaním informácií. Máme kolegov, učiteľov, ktorí využívajú mobil v rámci vyučovania. A aby sme predišli tomu, že teda aby deti nepoužívali mobil, sme zapojení do programu, kde cez ministerstvo školstva dostali sme 18 tabletov a tieto tablety práve deti využívajú na toto vyučovanie. Pre TVR Mariana Podlucká. V domove dôchodcov na Pažitkovej dnes oslavili výnimočnú udalosť, 50. výročie založenia tohto zariadenia. Naša televízia bola pri tom. Domov dôchodcov na Pažitkovej poprvý raz otvoril svoje brány v roku 1974. Od tých čias poskytuje seniorom svoje služby a dennodenne sa o nich stará. Najväčšiu podporu má toto zariadenie a jeho obyvatelia, samozrejme od mestskej časti Ružinov.
Ružinov je v podstate jediná mestská časť celej Bratislave, ktorá má vlastné domovy dôchodcov. Ešte v Starom meste majú jeden úplne maličký, ale my sme naozaj jediní, ktorí to robia vo veľkom a ktorí sa aj takto o seniorov starajú. Samozrejme, všetko má svoje limity, v tomto prípade hlavne finančné. Je to pomerne nákladná záležitosť. Dávame tie peniaze na to aj preto, lebo sa postarať chceme a kvalita spoločnosti sa teda meria tým, ako sa dokáže o svojich najslabších a najstarších postarať. A zároveň vieme, že to bude výzva hlavne do budúcnosti, keď bude obyvateľstvo starnúť. Prežili sme aj ťažšie časy, ale zvládli sme to všetci spoločne. Ja si myslím, že toto zariadenie má veľký potenciál. Sú tu úžasní zamestnanci, ktorí zabezpečujú starostlivosť, sú tu úžasní klienti, o ktorých sa môžeme starať, takže ja verím, že budeme s takouto láskou, pokorou, spokojnosťou poskytovať tú starostlivosť aj naďalej. Dnes si v zariadení slávnostne pripomenuli 50. výročie založenia domova dôchodcov. Tento vzácny sviatok prišli so seniormi oslaviť tí najpovolanejší. Dnes mám pocit, že tu vidím spokojných klientov a to je asi to, čo chcem zapriať. Aby tu boli spokojní klienti, a aby tu žili čo najkvalitnejšie a čo najdlhšie. Máme tu klientku, ktorá žije 29 rokov v tomto domove seniorov, čo je naozaj taký asi úplný rekord. A chcel by som zaželať teda nielen domovu, ale hlavne klientom, a aby sa mali dobre, zamestnancom, aby to zvládali a aby sa dobre starali o všetkých, ktorí to potrebujú. 50-ka to je ešte v dnešnom ponímaní taký relatívne mladický vek a ako spomínal pán starosta pred chvíľkou v príhovore, tak do tej stovky im želáme samozrejme všetko najlepšie a veríme, že ten domov dôchodcov tu bude ešte dlho aj po nás, ale hlavne nie, že po nás, ale pre našich občanov a pre našich obyvateľov. Chcel by som okrem teda zablahoželania aj poďakovať všetkým zamestnancom, všetkým, ktorí sa starajú o našich obyvateľov a ktorí im zabezpečujú naozaj parádnu starostlivosť v rámci Slovenska. Ďakujem. Musím povedať, že ako 50-ročné mi vôbec nepripadá, lebo skôr si myslím, že sa z niečoho znovu zrodila, že začíname úplne od začiatku a je to veľmi zaujímavé, fascinujúce, preto túto prácu milujem a preto ju aj robím. Seniori sa v domove dôchodcov nenudia, práve naopak, zúčastňujú sa množstva aktivít, ktoré im zariadenie pravidelne ponúka. Zabezpečujeme samozrejme zážitkovú činnosť, zaujímavú činnosť, terapeutickú činnosť cez muzikoterapie, kanisterapie, čitateľské krúžky, máme dokonca aj taký menší kurz počítačovej zdatnosti, máme veľmi dobrú spoluprácu so škôlkami, so školami, čiže robia sa pre nich programy, robia sa jubilánske oslavy, veľmi radi majú muzikoterapiu v rámci terapii, ergoterapiu, takže sú veľmi šikovní a zruční. No dobre, zvykla som si od 95. aj s manželom 4 roky žil, takže sa to pekne drží všetko. Pokope, žijeme si pekne. No zatiaľ je to dobré, no predpokladal som, že teda sa tu budem dobre cítiť, pretože tu mám aj veškerú rodinu, synov a ja ináč som bol v Prievidzi sám, takže som prišiel sem za rodinou. Pre TVR Valeria Konevých. Dnes už nikoho neprekvapí, že kone skáču cez prekážky alebo že psi závodia v agility súťažiach. V parkúre alebo vo vysokom skoku však môžu súťažiť aj králiky. Jednu takúto súťaž sme si nenechali ujsť. Súťaž králičí hop má za sebou svoj štvrtý ročník. Kolískou tohto podujatia je Škandinávia, kde má táto voľnočasová aktivita viac ako 30-ročnú tradíciu. Do králičieho hopu sa zapojilo 20 súťažiacich so svojimi štvornohými pretekármi. Zajačikov však bolo výrazne viac, keďže niektorí súťažiaci si ich doniesli hneď niekoľko. Chlpáči si zmerali silu, mršnosť a šikovnosť v štyroch disciplínach. Čo je rovinná dráha, parkour, ktorý je vlastne zmenšenou obdobou konského parkouru, skoku do výšky a skoku do diaľky. Tak toto je nextík a mám ho vlastne od asi tak půl roku ho mám. I budou mu 2 roky a ten vlastně on je strašný mazlík. On ani nemo tak moc skáče dobře, ale hlavně mu jde mazlení, no, to mu jde nejlíp. Ako mu to dneska išlo? Dneska je šikovný, je moc šikovný, musím ho pochválit. Mám tu mojich 12 králiků. Konečně se nám rozběhla sezona a děcka potřebují makať a chceli jsme vyzkoušet, byli jsme tu minulý rok a bylo to strašně super. Máš dneska nějaké ambície? A hlavne, aby si oni nič nespravili, aby sa im darilo, aby dali zo seba, čo môžu a to je všetko. Takže išlo je to dneska?
Zatím jsme skákali teda jenom rovinku, kde v prvním běhu teda měla nějaké chybky, ale druhý už si opravila a měla čistý, hezky, rychlý, takže třeba bude i nějaké umístění. Každý králik začíná v ľahkej, potom strednej, ťažká, elitná. A v elitnej triede tam už potom zbierajú tzv. Certifikáty. To znamená, že králik, keď v tej najvyššej triede, alebo v skoku do výšky a skoku do diaľky, kde je aj určitý počet súťažiacich, musí byť, vyhrá, získava certifikát a po zisku troch certifikátov bude šampión. Pre TVR Veronika Vasilková. V Bratislave sa už v plnom prúde pripravujú tradičné mestské podujatia. Jedno z nich nás čaká už tento mesiac. Viac nám o ňom povedala riaditeľka BKIS. Vonku sa nám začína postupne oteplovať. S príchodom jary a pekného počasia pribúdajú aj kultúrne podujatia v exteriéri, na ktoré ľudia veľmi radi chodia. Najbližšie čaká milovníkov kultúry dvojdňový celomestský festival Bratislavské mestské dni. Obľúbené podujatie už tradične odštartuje v hlavnom meste a prinesie víkend plný zážitkov a nezabudnutelných emócií. Už 20. a 21. apríla čaká na návštevníkov program, ktorý bude prispôsobený nielen pre malých, ale aj veľkých. Toto je taká príležitosť, kde sa vlastne mesto otvára cez svoje inštitúcie, otvára svoje brány. Všetky inštitúcie mesta sú zapojené do tohto podujatia svojimi aktivitami. Zapojených je tento rok aj 14 mestských častí, z čoho sa veľmi tešíme, takže ten program bude naozaj celoplošný na celom území Bratislavy. V rámci tohto podujatia bude na rôznych miestach prebiehať kultúrny program. Každý si môže zo širokej ponuky vybrať to svoje. A práve takým kľúčovým motivom tohto podujatia je otváranie budov, ktoré budú vlastne sprístupnené návštevníkom aj s odborným výkladom alebo sprevádzané teda odborným výkladom, takže to je taká veľmi príjemná možno novinka, ktorú sme tento rok zaviedli a budeme sa snažiť práve rozširovať tú možnosť nahliadnúť do takýchto priestorov. My budeme mať viacero scén v rámci celého mesta, okrem teda spomínaných mestských častí, ktoré sa zapájajú a mestských inštitúcií, sú to aj scény, ktoré sú v centrálnom priestore mesta, starého mesta, takže program bude bežať na hlavnom a Hviezdoslavovom námestí, ale zároveň aj v sade Janka Krála, kde práve bude táto scéna venovaná téme ekológie a okrem teda kultúry tu budeme prinášať aj nejaké športové komunitné podujatia. Na nádvoriach Primaciálneho paláca bude prebiehať program, budú sa tam môcť deti zastaviť na hry, súťaže, budeme tam mať šachovú akadémiu, s ktorou máme skvelú spoluprácu z minulosti, takže to sú už také zavedené formáty, ale zároveň teda veľmi tradične, a to je práve ten úvod, na ktorý by som chcela upriamiť, budeme v sobotu ráno o 9. hodine otvárať brány paláca. Veľmi odporúčame teda, aby aj návštevníci a návštevníčky sa upriamili na našom webe alebo na webovej stránke, kde celý program bude uvedený, a to webovou stránkou je www.bratislavskemestskedni.sk, na program, ktorý bude prebiehať nielen v centre mesta, ale aj vo všetkých mestských častiach a teda celoplošne na celom území mesta. Po bratislavských mestských dňoch začína i bratislavské kultúrne leto, ktoré každý rok prináša lákavý program. To kultúrne leto bude naozaj veľmi pestré a môžete tam určite zažiť všetky tie veľké klasiky a veľké hudobné festivály alebo divadelné festivály, ale aj teda veľké množstvo drobnejších podujatí. Zase by som povedala, že na ploche celého mesta, pretože do týchto podujatí sa zapájajú aj všetky mestské inštitúcie z oblasti kultúry a nielen, ale aj samozrejme mestské časti opäť. Pre TVR Valeria Konevých. Začať deň s krátkou rozcvičkou, tak to si vyskúšali žiaci z Mudroňovej v spoločnosti Maroša Molnára. Škola je zapojená do projektu Skutočne zdravá škola, ktorého súčasťou je aj pravidelný pohyb. Ranný stretching zo pár drepov alebo výskokov, aj tak by mala vyzerať ranná rozcvička. Spolu s Marošom Molnárom si zacvičili žiaci základnej školy Mudroňová. Ja som si rozdiel tú 5 minútovku tak, že ja už začínam rôzne. Niekedy začínam takým dynamickým stretchingom a prejdem do posilovacích cvičení, alebo začnem zahriatie a stretching. Čiže robím kombinácie, že buď robím, že zahriatie, jednoduché kardio cviky so stretchingom alebo s dynamickým stretchingom, potom robím, dajme tomu, zahriatie a
posilovacie cvičenia, alebo urobím kombinácia, že ide, že zahriatie, dynamický stretching, posilovacie cvičenie a to rolujem takto celých 5 minút. Čiže tých kombinácií je milión. Podľa mňa to bolo super na rozhýbanie a celkom ma to aj bavilo. Sa to sami sebe páčilo. Dobre, preferuješ teda viac pohyb od napríklad sedenia a učenia sa? Radšej áno. Pre mňa to bolo dosť dobre, lebo musíme sa hýbať stále, takže ráno je to dobre, lebo potom celý deň sedíme v tej škole a to už proste nehýbeš sa skoro vôbec. Takže toto bolo dosť dobre podľa mňa na tú rannú rozcvičku. Takýto ranný stretching dokáže nabudiť telo pred celodenným výkonom. Mozog je potom koncentrovanejší aj deťom, ako aj dospelým sa tak lepšie cez deň pracuje. Slúži na rozhýbanie a pripravenie tela, trošku rozprúdite krv, rozcirkulujete, ponaťahujete sa a naštartujete metabolizmus a človeku to robí dobre a je to oskúšané, že keď sa človek predtým rozhýbe a prekrví, tak o mnoho lepšie je schopné zvládnuť učenie napríklad decka alebo následne stres v práci, v škole, pred písomkami. Takže... Cítiš sa možno teraz taká viac nabudená napríklad? 100%. Ja by som iné zaspala na prvej hodine asi, takže toto bolo dosť dobre, že prvá hodina rozcvička. Napriek tomu, že sa vraví, že deti nemajú dostatok pohybu a nezvládajú ani základné športové pohyby, tak tým z Mudronky to išlo naozaj na výbornú. Tieto decka na Mudronke sú akože celku dobré pohybovo, není to úplne zlé. A tamto u tých detí vidno hlavne to, že kto chce sa hýbe, kto nechce sa nehýbe. Je to vidno na takýchto jednoduchých pohybových vzoroch, keď človek má urobiť. Deti sú na tom. Závisí od rodičov a od školy. Keď je dobrá škola, ktorá je dba aj na ten šport a na tú telesnú výchovu, tak aj na tých deťoch to je výrazne vidieť. Chodím na gymnastiku, takže tam často trénujem, aj posilujeme, takže to bolo pre mňa ľahké. Pre TVR Mariana Podľudská. Správy TVR sú na konci. Ak vám v nich niečo chýbalo, napíšte nám na tvr@tvr.sk. Želáme vám pohodový zvyšok dňa a pri správach sa na vás budeme tešiť opäť zajtra. Dovtedy, dovidenia.